Vonku sa nám už pomaličky snáď oteplieva, no a roztápať sa budú o malú chvíľu už aj naše srdcia, pretože sa chystá čo? No predsa Valentín, a preto aj v dnešnom dieli relácie Hýbaj von nebudú chýbať aj valentínske tipy. Ak chcete stráviť Valentín tak trošku netradične a pripraviť svojej polovičke poriadne prekvapenie... And marry me. I just met you on Facebook. Tak máme pre vás jeden tip. Čo tak skúsiť virtuálnu realitu, v ktorej sa obidvaja odpútate od bežných povinností? No a zažijete kopec zábavy. Máte možnosť zažiť takýto Valentín z Fanflow, kde máte v cene zahrnuté už aj šampanské a príjemnú romantickú atmosféru. Ak sa radíš do skupiny plebejcov a na virtuálnu realitu jednoducho nemáš peňaží, tak si ich túto sobotu môžeš ešte zarobiť. Respektíve vyhrať, ak sa ti podarí predviesť kvalitný výkon na tanečnom betli. Ten sa bude konať už túto sobotu v Boba Bare, a to na afterke k takzvanému showcupu. Práve tam sa môžete ísť inšpirovať a čo to sa priučiť. Showcup sa začína o 9.30 v Kunsthalle. Ide o choreografickú súťaž, kde uvidíte 240 choreografií v rôznych štýloch. Ak si trochu športovejší typ, tak toto je niečo pre teba. Máme totiž niečo pre tých, ktorí možno nevedia, ale veľmi by sa chceli naučiť ovládať svoj dlhý meč. A to doslovne. Košický šermiarsky cech totiž organizuje spolu s výmenníkom Jegorovovo workshopy zamerané na šerm dlhým mečom. Samozrejme, čo viac si môže človek prijať, ako naučiť sa efektívne narábať so svojím mečom, povedzme si na rovinu. Vítaní sú všetci od 15 rokov, a to v útorok 12.2. od 16.30. To bola posledná správa od nás, tešíme sa na vás opäť v budúci týždeň. A pekný Valentín.